tejto chvíli, keď to čítate, milióny ženatých mužov vnútorne umierajú bez toho, aby si to vôbec uvedomovali. Zobúdzajú sa, pracujú, zabezpečujú, ustupujú, potešujú, prosia a spia v rovnakom cykle tichého ničenia. Deň čo deň, rok čo rok, až kým sa jedného dňa nezobudia vo veku 50 rokov a nepozerajú na cudziu ženu, ktorá s nimi zdieľa ten istý dom. Cudziu ženu, ktorá ich nerešpektuje, netúži po nich, nevidí ich ako mužov, len ako chodiace peňaženky s domácimi povinnosťami. Pravdepodobne ste jedným z nich. Spoločnosť vám predala pohodlnú lož o manželstve. Povedali vám, že láska stačí. Že po áno pri oltári sú príťažlivosť a rešpekt zaručené navždy. Že neustúpenie je vždy prejavom zrelej lásky. Že konfliktom sa treba za každú cenu vyhnúť. Že vaša manželka si bude navždy vážiť vaše tiché obete. Ale brutálna pravda, ktorú vám nikto nepovie, je, že manželstvo je psychologická vojnová zóna, kde udržanie vášho mužského postoja určuje, či žijete ako kráľ, alebo umierate ako otrok. A vy, môj priateľ, ste si zvolili otroctvo bez toho, aby ste si to vôbec uvedomovali. Ste v pasci a ani si to neuvedomujete. Poviem vám o Richardovi. 50 rokov, úspešný právnik, 20 rokov ženatý, 3 synovia, splatený dom, importované auto. Návonok dokonalý obraz mužského úspechu. Vnútri, muž úplne podmanený. Richard strávil 20 ročia vyjednávaním každého detailu manželského života, ako by to bola obchodná zmluva. Vždy hľadal konsenzus, vždy ustupoval viac, aby udržal mier. Vždy veril, že je pokrokový a zrelý manžel. Ale dovolte mi povedať, ako sa to všetko začalo. Richard stretol Marínu na firemnej párty. Bola stážistka, o 10 rokov mladšia, oči sľubovali dobrodružstvo. V prvých rokoch bol Richard iný, rozhodný. Preberal iniciatívu, plánoval prekvapenia, viedol. Marína ho obdivovala, túžila po ňom. Súťažila o jeho pozornosť s inými ženami, ktoré vnímali jeho hodnotu. Richard mal možnosti. Marína to vedela. A to ju udržiavalo investovanú, zainteresovanú, priťahovanú. Zmena bola postupná, nepostrehnutelná. Ako erózia. Každé malé ustúpenie sa zdalo bezvýznamné. Miláčik, kde chceš večerať? Namiesto poďme do tej novej talianskej reštaurácie. Čo si myslíš? Nahrádzajúce, rozhodol som sa, že to urobíme takto. Ak uprednostňuješ, namiesto takto je to lepšie. Mikropodriadenosti, ktoré sa nahromadili do makrokastrácie. Manželka ho začala vnímať ako glorifikovaného administratívneho asistenta. Niekto, komu mohla prikázať, aby veci urobil. Niekto bez vlastného názoru, bez chrbtovej kosti, bez autority. Diskusie o tom, kde stráviť dovolenku, sa vždy skončili tým, že povedal, čo si len želáš, miláčik. Rozhodnutia o výchove detí? Ty vieš lepšie, láska. Rekonštrukcia domu? Tvoja voľba, miláčik. Richard si myslel, že je chápavý partner. Ona v ňom videla muža bez vedenia. Bábku. Tieň toho, čím by mal byť manžel. Sex? Zmizol pred 3 rokmi. Bosky? Len povinné letmé bosky. Rešpekt? Pochovaný spolu s jeho mužnosťou niekedy za posledných 10 rokov. Neustále testovala jeho hranice. Dohadovala stretnutia bez konzultácie s ním. Míňala nad dohodnutý rozpočet. Kritizovala jeho profesionálne rozhodnutia pred priateľmi. Podkopávala jeho autoritu u detí. A Richard? Vždy s tou istou patetickou odpoveďou. Dobre, miláčik, nebudeme sa kvôli tomu hádať. Boli tam signály, ktoré sa Richard rozhodol ignorovať. Marína trávila hodiny na mobile, usmievajúc sa na obrazovku. Keď sa jej spýtal, otočila telefón. Nič dôležité. Začala chodiť do posilňovne v čudných časoch. 7 večer, 9 večer. Vtedy je tam najmenej ľudí. Oblečenie sa zmenilo. Tesnejšie, odhaľujúcejšie. Musím sa cítiť dobre sama so sebou. Richard prijal každé vysvetlenie. Prehltol každú očividnú lož. Pretože konfrontácia by znamenala konflikt. A konflikt bol to, čoho sa najviac bál. Jedného dňa, keď sa vrátil z pracovnej cesty, o 2 dní skôr, ako bolo plánované, našiel v jej mobile správy. Správy s osobným trénerom. Správy, ktoré mu spálili dušu. Neboli to len sexuálne správy. Boli:
To správy, kde opisovala trénera ako skutočného muža. Niekto, kto vie, čo chce. Niekto, kto nepýta povolenie. Niekto, kto si vezme, čo je jeho. Správy podrobne opisovali stretnutia. V jeho aute po tréningu. V moteli na obed, zatiaľ čo Richard si myslel, že je na stretnutí s priateľkami. V ich vlastnom byte, keď Richard cestoval. Posteľ, v ktorej spali, sa stala dejiskom zrady. Osobný tréner, Lukáš, 28 rokov, vypracované telo, strategické tetovania, predstavoval všetko, čím Richard prestal byť. Divoký, primitívny, dominantný, nepredvídateľný. Richard ju konfrontoval, ani nepoprela. Pozrela sa mu do očí a povedala: už roky ťa nevidím ako muža. Veta sa ozvala, rezonovala, zničila. Nebol to krik, nebola to slza, bol to pokoj, chlad. Surová a chirurgická pravda, ako by vysvetľovala niečo očividné pomalému dieťaťu. Stal si sa mojím najlepším priateľom, mojím spolubývajúcim, otcom mojich detí. Ale muž, môj muž, tým si prestal byť už dávno. Koniec. Skončilo sa to. Zničený. A myslíte si, že sa to vám nemôže stať? Myslíte si, že vaša situácia je iná? Že vaša manželka je výnimočná? Že máte jedinečné spojenie? Presne to si myslí každá obeť. Presne to si myslel Richard. Presne to si myslia milióny mužov, zatiaľ čo ich manželstvá hnijú zvnútra. Systém nechce, aby ste poznali pravdu o dynamike moderného manželstva. Radšej vás má poslušných, podriadených, platiacich účty, tichých, súhlasiacich. Bez pýtania sa, prečo po vás vaša manželka prestala túžiť. Prečo prevrátila očami, keď ste sa naposledy pokúsili niečo iniciovať v spálni. Prečo radšej hodiny prechádza Instagram, než by sa s vami rozprávala. Dovoľte mi povedať vám o inom mužovi. Ján, 35 rokov, programátor, 7 rokov ženatý. Všimol si vzory skoro. Manželka začala kritizovať jeho oblečenie. To si nemôžeš obliecť? Potom to boli vlasy. Vyzeráš zanedbané. Potom, priatelia, sú zlý vplyv. Ján vo všetkom ustúpil, zmenil šatník, ostrihal si vlasy, ako chcela. Vzdialil sa od priateľov. Myslel si, že je dobrý manžel, prispôsobivý, chápavý, ale každé ustúpenie bolo testom a každý neúspešný test znižoval jej príťažlivosť, až kým jedného dňa nepovedala: neviem, či ťa ešte milujem. Zmenil si sa. Už nie si muž, do ktorého som sa zamilovala. Irónia? Ona formovala každú zmenu. Nechcú, aby ste pochopili, že manželstvo je divoká záhrada a vy ste záhradník. Ak nebudete strihať, usmerňovať, viesť, udržiavať poriadok pevnou rukou, záhrada sa zmení na húštinu. Burina udusí kvety, trne ovládnu cesty. A to, čo malo byť oázou vášne, sa zmení na púšť byrokratickej pohodlnosti. Vaša manželka nie je váš nepriateľ. Je súčasťou flóry tejto záhrady. Reaguje na prostredie, ktoré vytvoríte, alebo ktoré sa vám nepodarí vytvoriť. Keď prestanete viesť, prevezme kontrolu. Nie preto, že by chcela, pretože niekto musí. A keď žena potrebuje viesť muža, niečo v nej umrie. Príťažlivosť, rešpekt, túžba začne vás testovať. Prvý test. Ofenzíva času. Dohaduje stretnutia bez konzultácie s vami. Predpokladá, že budete k dispozícii. Zaobchádza s vašim časom ako so svojím majetkom. Máte ten koníček, ktorý milujete? Sťažuje sa, tí priatelia z detstva, kritizuje ich. Tá hodina v posilňovni spochybňuje ju. Prečo to potrebuješ? Nie sme dosť? Utekáš z domu? A vy z babelo ustúpite. Zrušíte rybačku, opustíte posilňovňu, zmiznete s priateľmi. Stanete sa dobrovoľným väzňom. Ale pozrite sa, ako sa to deje v praxi. Marcel, 40 rokov, lekár, každý štvrtok hral futbal s priateľmi už od vysokej školy. 15-ročná tradícia. Manželka začala nenápadne, prichádzaš príliš neskoro. Potom to eskalovalo. Deťom chýbaš, potom emocionálny úder. Uprednostňuješ svojich priateľov pred rodinou. Marcel to zredukoval na každý druhý štvrtok. Potom raz za mesiac. Potom prestal. Priatelia zmizli. Identita sa vyparila. Zostal len lekár, manžel, otec. Bez vlastného mena. Bez vlastného života. Bez vlastnej duše. Druhý test. Finančné obliehanie. Míňa nad dohodnutý rozpočet. Nakupuje bez potreby.
ignoruje, rozpočet. Keď sa spýtate, príde emocionálny útok. Neveríš mi? Aj ja pracujem. Si kontrolujúci. A vy cúvnete, príjmete, zaplatíte, stíchne. Stanete sa bankomatom s nohami. Tretí test, kritické bombardovanie. Nič, čo robíte, nie je správne. Ako vychovávate deti, je zle. Vaše profesionálne rozhodnutia sú spochybňované. Vaša rodina je problematická. Vaše chute sú detinské. Vaše ambície sú nerealistické. Kritika, kritika, kritika. A vy to absorbujete, internalizujete. Pochybujete o sebe. Stanete sa prázdnou škrupinou neistoty. Ferdinand to zistil príliš neskoro. Podnikateľ, 43 rokov. Manželka kritizovala každé obchodné rozhodnutie. Mal si to urobiť inak. Ten a ten by konal lepšie. Nemáš víziu. Ferdinand začal pochybovať o sebe. Váhal na stretnutiach. Stratil príležitosti. Firma začala upadať. Samonaplňajúce sa proroctvo indukovanej nekompetentnosti. Keď sa konečne prebudil a ignoroval jej kritiku, firmu zachránil. Ale manželstvo už bolo mŕtve. Stratila k nemu všetok rešpekt. A stratený rešpekt sa zriedka vracia. Štvrtý test. Sexuálna partizánska vojna. Sex sa stáva výmenným tovarom, odmenou za dobré správanie, alebo horšie, byrokratickou povinnosťou vykonávanou s nulovým nadšením. Poďme to už mať za sebou. Ty myslíš len na to. Nie som stroj. Ona úplne kontroluje naratívu intimity. A vy prijímate omrvinky. Ďakujete za zvyšky. Prosíte o pozornosť. Patetické. Piaty test. Emocionálna invázia. Chce úplný prístup k vašim myšlienkam, vašim neistotám, vašim slabostiam. Chce, aby ste plakali na jej ramene, aby ste zdieľali všetky strachy, aby ste sa stali jej najlepším gej kamarátom. A keď ustúpite a úplne otvoríte svoje srdce, stratí príťažlivosť. Stanete sa bratom, ktorého nikdy nemala, neplateným terapeutom, asexuálnym dôverníkom. To sa stalo Andrejovi, 38 rokov, architekt. Manželka trvala na tom, aby sa viac otvoril. Zdieľal pocity. Bol zraniteľný. Andrej roky odolával, ale ona tlačila. Hádala sa. Vyhrážala sa párovou terapiou. Nakoniec, jednej noci po mnohých vínach, Andrej plakal. Rozprával o zneužívaní v detstve, alkoholickom otcovi, absentujúcej matke, hlbokých strachoch. Manželka ho v tej chvíli utešovala. Ale niečo sa zmenilo. Jej pohľad už nikdy nebol rovnaký. Túžba sa vyparila. O 3 mesiace neskôr povedala: milujem ťa, ale nie som zamilovaná. Preklad: stal si sa mojím emocionálnym bratom. 6. test. Sociálne opevnenie. Kontroluje spoločenský život páru. Rozhoduje, koho navštívite, akých udalostí sa zúčastníte. Odreže vašich nevhodných priateľov. Monopolizuje víkendy s jej rodinou. Stanete sa spoločenským doplnkom, rekvizitou, NPC v jej živote. 7. test. Útok na autoritu. Podkopáva vašu autoritu u detí. Protirečí vašim rozhodnutiam pred nimi. Spochybňuje vaše pravidlá. Zruší vaše tresty. Otec povedal nie, ale mama dovolí. Deti sa naučia, že ste irelevantní. Že vaše slovo nemá cenu. Že mama je tá, ktorá vládne. Pavol to prežil intenzívne. 47 rokov, inžinier. Snažil sa disciplinovať dospievajúceho syna. Stanovil pravidlá, časy, limity. Manželka vždy zasiahla. Si príliš prísny. Nechaj chlapca. Nebuď staromódny. Syn sa rýchlo naučil. Ignoroval otca. Rešpektoval len matku. Až do dňa, keď ho zatkli za jazdu pod vplyvom alkoholu. Matka plakala. Ako sme to mohli dopustiť? Pavol presne vedel ako. Ale bolo príliš neskoro na vysvetľovanie. 8. test. Teritórium viktimizácie. Ona je vždy obeťou. Vy ste vždy vinníkom. Je unavená, pretože nedostatočne pomáhate. Je vystresovaná, pretože nedostatočne zarábate. Je nešťastná, pretože nie ste dostatočne romantickí. Nikdy to nestačí. Nikdy nie ste dosť. Myslíte si, ale v niektorých veciach má pravdu. Presne to si myslí každá obeť. Racionalizujete svoje vlastné zničenie. Vyjednávate podmienky svojho otroctva. Niektorí povedia, ale to je egoizmus, to nie je skutočná láska. A preto zostávajú v pasci.
Láska bez rešpektu je závislosť. Láska bez príťažlivosti je priateľstvo. Láska bez polarity je pomalá smrť. Pravda, ktorú vám nikto nepovie, je, že ona presne vie, čo robí. Možno nie vedome, ale inštinktívne. Testuje, či ste hodní, či ste dostatočne silní, aby ste ju viedli, či si zaslúžite jej rešpekt. A za každým, keď ustúpite, za každým, keď cúvnete, za každým, keď sa ospravedlníte za to, že existujete, zlyháte v teste. Slabý muž vysvetľuje, silný muž koná, zúfalý muž prosí, muž s hodnotou odchádza, podmanený muž žiada povolenie, slobodný muž rozhoduje, mŕtvý muž vyjednáva, živý muž vedie. Systém vás chce takýchto, slabých, zmetených, spochybňujúcich svoju vlastnú mužnosť. Moderná párová terapia, zameraná na komunikáciu a empatiu, zatiaľ čo úplne ignoruje dynamiku moci a príťažlivosti. Viac sa rozprávajte o svojich pocitoch. Buďte zraniteľnejší. Pochopte jej stranu. Rozhovor, rozhovor, rozhovor. Zatiaľ čo vaše manželstvo umiera, zatiaľ čo vaša manželka fantazíruje o mužoch, ktorí nepotrebujú terapiu, aby vedeli, kto sú. Poviem vám o jednom terapeutickom sedení, ktoré som zažil. Terapeutka, 50-ročná žena, okuliare s hrubým rámom, diplomy na stene, počúvala pár. Manžel sa sťažoval na nedostatok sexu. Manželka na nedostatok emocionálneho spojenia. Riešenie terapeutky? Potrebujete viac emocionálnej intimity. Zdieľajte svoje strachy, svoje neistoty. Buďte k sebe zraniteľní. Manžel nasledoval radu. Úplne sa otvoril. Plakal na sedeniach. Zdieľal traumy. O 3 mesiace neskôr manželka požiadala o rozvod. Už necítim príťažlivosť, priznala. Terapeutka bola zmetená. Nepochopila, že predpísala smrť sexuálnej polarity. Rozvodový priemysel? Pripravený vysať z vás aj posledný cent, keď sa ona rozhodne, že už sa nemôže pozerať na vašu porazenú tvár. 70% rozvodov iniciujú ženy. Oni odídu. Vyplatíte. Systém funguje perfektne. Médiá zobrazujú ženatého muža ako idiota rodiny. Klauna, ktorého šikovná manželka musí riadiť. Homer Simpson, Phil Dunphy, Ray Romano. Všetci domáci nekompetentní, zachránení nadradenými manželkami. Vy sa smejete. Ona si to internalizuje. Dynamika sa ustáli. Sociálne siete. Ona vidí úspešných mužov. Mužov vo forme. Mužov s pevným postojom. Mužov, ktorí vedú. Zatiaľ, čo vy sedíte na gauči. Pivné brucho. Sťažujete sa na prácu. Pýtate si povolenie na kúpu piva. Porovnanie je nevyhnutné. Nespokojnosť je zaručená. A je toho viac. Instagram je výkladnou skriňou dokonalých životov. Páry na rajských cestách, muži kupujúci drahé šperky, verejné vyznania lásky. Ona porovnáva. Vždy porovnáva. A vy vždy prehrávate. Pretože ona nevidí zákulisie. Nevidí hádky, dlhy, zrady. Vidí len highlight reel. Zatiaľ, čo žije váš behind the scenes. A vy ste viníkom za rozdiel medzi fantáziou a realitou. Jej priatelia? Zaslúžiš si lepšie. Neakceptuj to. Si kráľovná. Nafukujú jej ego, znižujú vás. Sadenie semienok nespokojnosti. Normalizácia rozvodu. Život je príliš krátky na to, aby si bol nešťastný. A vy izolovaní. Bez mužských priateľov, ktorí by vám dali skutočnú perspektívu. Bez koníčkov, ktoré by udržali vašu identitu. Bez účelu okrem platenia účtov. Bez pevného postoja okrem dobrého manžela. Stali ste sa domácim zombíkom. Manželským živým mŕtvym, duchom muža, ktorým ste kedysi boli. Takže čo urobíte? Čo urobíte, keď si uvedomíte, že ste uväznení v tomto pekle? Poprvé, brutálne diagnostikujte. Identifikujte vzorce. Kde ustupujete? Kde prosíte? Kde sa ponižujete? Kde ste stratili sebaúctu? Bez výhovoriek, bez racionalizácie, bez ale aj ona. Zamerajte sa na seba. Len na seba. Urobte si zoznam. Teraz. Vezmite si papier a pero, napíšte si každý raz, keď ste ustúpili, keď ste nemali. Každý raz, keď ste požiadali o povolenie byť sám sebou. Každý raz, keď ste sa ospravedlnili za to, že máte názor. Každý raz, keď ste prehltli urážku, aby ste udržali mier. Zoznam bude dlhý. Bude to bolieť. Bude to páliť. Výborne. Bolesť je prvým krokom k zmene. Po druhé,
Stanovte 3 neprekročiteľné hranice. 3 veci, v ktorých už neustúpite. Ani keby sa svet zrútil, ani keby sa vyhrážala, ani keby plakala. Môže to byť váš čas v posilňovni. Môže to byť 1 noc v týždni s priateľmi. Môže to byť kontrola nad vašimi financiami. Vyberte si 3. Oznámte raz. Už nikdy nevysvetľujte, už nikdy neospravedlňujte, už nikdy nevyjednávajte. Praktický príklad. Do posilňovne idem. V pondelok, stredu a piatok o 6:00 ráno. O tom sa nediskutuje. Ona to otestuje. Ale čo ak budem potrebovať pomoc s deťmi? Vytrváte na svojom. Do posilňovne idem v pondelok, stredu a piatok o 6:00 ráno. Bez ďalšieho vysvetlenia. Bez ospravedlnenia. Bez vyjednávania. Ona eskaluje. Bude sa hádať, plakať, vyhrážať sa. Vy trváte na svojom. Je to test. Prejdite testom. Po tretie, investujte 1 hodinu denne do seba. Posvetnú, neporušiteľnú, nedotknuteľnú. Posilňovňa, čítanie, koníček, meditácia, prechádzka. Čokoľvek, čo vás znovu spojí so sebou samým. Ona to otestuje. Bude sa sťažovať. Bude obviňovať. Trvajte na svojom. Prvý deň je vojna. Druhý deň je odpor. Tretí týždeň to príjme. Prvý mesiac to rešpektuje. Po štvrté, vedte 2 rozhodnutia týždenne. Nepýtajte sa. Nekonzultujte. Nepýtajte si povolenie. Rozhodnite a oznámte. V piatok ideme večerať do reštaurácie X. Najal som niekoho, aby opravil X. Zmenil som pravidlo Z s deťmi. Veďte, konajte, prevezmite. Začnite s malými vecami. Kúpil som lístky do kina. Dnes večer ideme pozrieť X. Nie, chceš ísť do kina? Nie, čo si myslíš o tom, že si pozrieme film? Rozhodnutie prijaté, oznámené, vykonané. Ona môže odporovať. Ale ja som chcela zostať doma. Vytrváte na svojom. Lístky sú už kúpené. Odchádzame o 19:00. Vedenie nie je tyrania. Je to jasný smer s priestorom pre vstup, ale nie pre neustále veto. Po piate, zabite svoju emocionálnu reaktivitu. Keď kritizuje, dýchajte. Keď provokuje, pozorujte. Keď útočí, analyzujte. Odpovedajte logicky. Pokojne. S neotrasiteľným postojom. Ona kričí, vy hovoríte ticho. Ona útočí, vy zostanete. Ona testuje, vy prejdete. Praktická technika. Pravidlo 3 sekúnd. Predtým, ako odpoviete na akúkoľvek provokáciu, počítajte do 3. Dýchajte. Analyzujte, či ide o test alebo o skutočnú obavu. Ak je to test, udržte si pevný postoj. Ak je to skutočná obava, veďte k riešeniu. Nikdy nereagujte. Vždy odpovedajte. Reakcia je emocionálna. Odpoveď je racionálna. Slabí muži reagujú, silní muži odpovedajú. Po šieste, vytvorte kalibrované priestory kvality. Neprosíkajte o pozornosť, neprosíkajte o sex. Vytvorte momenty vysokej hodnoty, veďte zážitky. Prekvapte činom, nie prosbou. Kvalita nad kvantitou. Nedostatok nad hojnosťou. Hodnota nad zúfalstvom. Karol to urobil. 45 rokov. Projektový manažér. 15 rokov ustupovania. 15 rokov umierania. Až kým sa nerozhodol žiť. Prestal pracovať nad časy, aby kompenzoval emocionálnu absenciu. Začal chodiť do posilňovne. Stanovil hranice pre neustálu kritiku. Ona odporovala. Ona testovala. Ona sa vyhrážala. On si udržal pevný postoj. Ale dovolte mi povedať detaily. Prvý týždeň ona dramatizovala. Plakala, že ju už nemiluje, že sa zmenil, že je sebecký. Karol len povedal, stávam sa lepším mužom. Pre seba, pre teba, pre našu rodinu. Bez výhovoriek, bez prosieb. Druhý týždeň sa pokúsila o sabotáž. Dohodla stretnutia v časoch posilňovne. Zabudla som, že máš dnes to. Karol išiel aj tak. Tretí týždeň trestajúce ticho. On pokračoval. Štvrtý týždeň sa začala pýtať na tréningy. Zvedavosť nahradila nepriateľstvo. O 3 mesiace neskôr ho vyhľadala v spálni. Prvýkrát za 2 roky. Zmenil si sa, povedala. Áno, odpovedal. Nič viac ona iniciovala. Ona investovala. Ona ho opäť začala rešpektovať. Peter tiež, 38 rokov, digitálny podnikateľ. Stal sa najlepším priateľom svojej manželky, bratom dôverníkom, sexuálne mŕtvým. Prestal žiadať povolenie. Vrátil sa k motokrosu.
Obmedzil jej výlevy na 10 minút. Bol nazvaný sebeckým, odmeraným, zmeneným. Držal sa kurzu. Kľúčový moment nastal, keď sa vyhrážala. Ak budeš takto pokračovať, odídem. Peter sa jej pokojne a vyrovnane pozrel do očí a povedal: dvere sú otvorené, ale ak zostaneš, bude to za podmienok, ktoré fungujú pre nás oboch, nie len pre teba. Neodišla. Zostala. A opäť ho začala rešpektovať. O 6 mesiacov neskôr povedala: chýba mi, keď sme boli priatelia. Stále sme, odpovedal. Ty si len zabudla. Tú noc si spomenuli. Richard? Zradený? Právnik? Mohol zostať v pozícii obete. Mohol prosiť o zmierenie. Mohol prijať poníženie. Neprijal. Prevzal úplnú kontrolu nad financiami, nad cestami, nad údržbou domu. Oznámil rozhodnutia. Nepýtal sa na názory. Ona testovala pasívnym odporom, sťažnosťami, skrytými hrozbami. On pokračoval. Železný postoj. Neotrasiteľné vedenie, ale proces bol brutálny. Marina skúšala všetko. Slzy. Ako môžeš byť taký chladný po všetkom, čo sme vybudovali? Manipulácia. Deti potrebujú stabilitu. Hrozby. Požiadam o rozvod a vezmem si všetko. Richard si udržal pevný postoj. Najal si právnika. Zorganizoval financie, stanovil jasné pravidlá pre spolužitie počas procesu. Nikdy neprosil, nikdy neustúpil, nikdy nestratil rozvahu. O rok neskôr priznala: urobila som chybu, videla som ťa ako slabého, ale ty si nikdy nebol, ja som ťa do toho tlačila. Cena? Počiatočné nepohodlie, psychologická vojna, masívny odpor, obvinenia zo zmeny, z egoizmu, z chladu, niekoľko pekelných dní, niekoľko napätých týždňov, niekoľko mesiacov prispôsobovania, ale na druhej strane rešpekt, príťažlivosť, polarita, vášeň, alebo prinajmenšom jasnosť o pravde vášho manželstva. Myslíte si, moja žena ma opustí, ak to urobím? Ak vás opustí, pretože ste si stanovili základné hranice, pretože ste požadovali minimálny rešpekt, pretože ste si zvolili vlastnú identitu, nikdy vás nemilovala. Milovala sluhu, otroka, rohošku. A to nie je láska. Je to emocionálny parazitizmus. Ale dovolte mi byť ešte jasnejší. Ak sa vyhráža odchodom, vaša odpoveď by mala byť: budeš mi chýbať, ale prežijem. Radšej budem žiť autenticky a sám, než žiť falošne a sprevádzaný. To je mentalita, ktorá mení všetko. Keď skutočne uprednostňujete úprimnú samotu pred neúprimnou spoločnosťou, stanete sa nezastaviteľným, neporaziteľným, nemožným podmaniť. Myslíte si, už je príliš neskoro na zmenu. Príliš neskoro je výhovorka z Babelca. Príliš neskoro je príbeh porazeného. Príliš neskoro je, keď ste mŕtvi. Kým dýchate, môžete sa zmeniť. Môžete viesť. Môžete získať späť svoj pevný postoj. Alebo môžete pokračovať v umieraní. Voľba je vaša. Myslíte, to je proti všetkému, čo som sa naučil o vzťahoch. Presne tak. A pozrite sa, kam vás to, čo ste sa naučili, doviedlo. Pozrite sa na výsledok. Pozrite sa na svoj život. Pozrite sa na svoje manželstvo. Pozrite sa na svoju manželku. Rešpektuje vás? Túži po vás? Obdivuje vás? Ak je odpoveď nie, to, čo ste sa naučili, je odpad. Propaganda. Indoktrinácia na vytváranie slabých mužov. Pravda, ktorú vám nikto nepovie, je, že vaša manželka chce, aby ste viedli. Chce, aby ste boli silní. Chce vás rešpektovať, ale nemôže rešpektovať muža bez chrbtovej kosti. Nemôže túžiť po mužovi bez pevného postoja. Nemôže obdivovať muža bez účelu. Čaká, kým sa prebudíte. Alebo plánuje svoj odchod. Poviem vám o Robertovi. 52 rokov. Chirurg. 25 rokov ženatý. Manželka kontrolovala všetko. Spoločenský kalendár. Domáce financie. Výchovu detí. Dokonca aj výzdobu jeho vlastnej ordinácie. Robert súhlasil. Má dobrý vkus. Ona tým veciam lepšie rozumie. Šťastná manželka, šťastný život. Až do dňa, keď zistil, že minula 300 000 eur z úspor na pochybné investície bez konzultácie s ním. Prebudenie bolo brutálne, ale nevyhnutné. Robert nevybuchol, nekričal, nevyhrážal sa. Jednoducho prevzal kontrolu, oddelil financie,
stanovil rozpočet, definoval jasné hranice. Manželka prudko odporovala. Neveríš mi? Po všetkých tých rokoch? Správaš sa ku mne ako k dieťaťu. Robert si udržal pevný postoj. K našej finančnej situácii pristupujem s vážnosťou, akú si zaslúži. O 6 mesiacov neskôr mu poďakovala. Potrebovala som to. Potrebovala som, aby si prevzal kontrolu. Bola som stratená a nevedela som to. Každý deň, ktorý uplynie, je navždy stratený deň. Každý okamih, ktorý odkladáte, je okamih ukradnutý z vášho jediného života. Máte jednu existenciu, jednu šancu, jednu príležitosť byť mužom, ktorým by ste mali byť. Alebo zomrieť ako sluha, ktorým ste sa rozhodli byť. Hodiny tikajú. Starnete. Ona sa rozhoduje. Manželstvo umiera, alebo sa znovu zrodí. A všetko závisí od jednej jedinej premennej vás. Nie vaša manželka, nie okolnosti, nie minulosť, nie terapia, nie rady priateľov. Vy, vaše rozhodnutia, vaše činy, váš pevný postoj, vaše vedenie, vaša odvaha byť mužom vo svete, ktorý vás chce vykastrovaného. Existujú dva typy mužov, ktorí to teraz čítajú. Prvý typ si nájde výhovorky. Bude racionalizovať, bude hľadať výnimky. Povie, že jeho prípad je iný, že jeho manželka je výnimočná, že majú jedinečnú dynamiku. Tento muž bude pokračovať v rovnakom cykle. Bude naďalej strácať rešpekt, bude naďalej žobroniť o omrvinky pozornosti, bude naďalej pomaly umierať, zatiaľ čo predstiera, že je všetko v poriadku. Poznám tento typ. Sú väčšina. Sú to tí, ktorí komentujú, ale nie každé manželstvo je také. Sú to tí, ktorí hovoria, moja žena taká nie je. Sú to tí, ktorí tvrdia, náš vzťah je založený na rovnom partnerstve. A sú to tí istí, ktorí o 5 rokov neskôr plačú v bare nad rozvodom. Nad tým, ako nevideli signály. Nad tým, ako sa z ničoho nič zmenila. Ona sa nezmenila. Len prestala predstierať rešpekt k niekomu, kto si ho nikdy nezaslúžil. Druhý typ už plánuje. Už identifikoval vzorce. Už si vybral hranice. Už sa rozhodol, že stačilo. Že éra rohošky sa skončila. Že teraz sa začína návrat. Tento muž môže zlyhať. Môže čeliť brutálnemu odporu. Môže dokonca stratiť manželstvo. Ale získa niečo oveľa cennejšie. Sebaúctu. Dôstojnosť. Pevný postoj. Mužnosť. Tento druhý typ nepotrebuje ďalšie presviečanie. Nepotrebuje ďalšie príklady. Nepotrebuje ďalšie príbehy. On vie. Hlboko vo vnútri vždy vedel. Len potreboval niekoho, kto by verbalizoval to, čo cítil. Kto by potvrdil, že nie je blázon. Že nespokojnosť je legitímna. Že zmena je možná. Že návrat je nevyhnutný. Karol bol prvý typ, až kým takmer všetko nestratil. Peter bol prvý typ, až kým sa nestal bratom vlastnej manželky. Richard bol prvý typ, až kým nenašiel správy. Všetci potrebovali facku od reality, aby sa prebudili. Budete čakať na tú svoju? Budete čakať, kým vás zradí? Opustí? Verejne pohrdne? Alebo budete konať teraz? Viete, že mám pravdu. Cítite hlboko v duši, že niečo nie je v poriadku. Že ste stratili niečo podstatné. Že už nie ste mužom, ktorého poznala. Že ste sa stali tieňom, ozvenou, vyblednutou spomienkou na to, čo ste kedysi boli. Ale stále dýchate, stále máte čas, stále sa môžete zmeniť. Nie kvôli nej, kvôli sebe. Pretože si zaslúžite rešpekt. Zaslúžite si túžbu. Zaslúžite si obdiv. Zaslúžite si žiť ako muž, nie ako domáci sluha s občasnými výhodami. Zmena začína rozhodnutím, voľbou, momentom, keď poviete, stačilo, už nie, skončilo sa to. Od dnešného dňa vediem svoj život, stanovujem si svoje podmienky, udržiavam si svoje hranice, získavam späť svoj pevný postoj. Ona bude odporovať. To je zaručené. Bude testovať každú zmenu, bude spochybňovať každé rozhodnutie, bude útočiť na každú hranicu. To je to, čo robia. Takto si potvrdzujú, že ste skutoční, že ste silní, že si zaslúžite ich rešpekt. Ak ustúpite pri prvom odpore, potvrdíte jej presvedčenie. Ste slabí. Ak si udržíte pevný postoj, ak vytrváte, ak budete viesť s neotrasiteľným presvedčením, stane sa niečo magické.
Ona sa uvoľní, ona príjme, ona rešpektuje, prikloní sa k ženskosti, zatiaľ čo vy zaujmete mužskú rolu. To nie je manipulácia, je to polarita, je to príroda, je to to, po čom tajne túži, ale nemôže si to vypýtať, pretože žiadať by znamenalo zničiť. Bolo by to ako žiadať vás, aby ste boli spontánni. Žiadosť zabíja podstatu. Musíte si zvoliť byť týmto mužom. Nie pod vonkajším tlakom, nie technikou zvádzania, z vnútorného presvedčenia, z hlbokého pochopenia toho, kto ste. Čoho ste hodní, čo si zaslúžite. Vaše manželstvo je odrazom vášho pevného postoja. Ak je váš postoj slabý, vaše manželstvo je slabé. Ak je váš postoj pevný, vaše manželstvo má šancu, nie záruku, šancu. Pretože aj s dokonalým postojom sa ona môže rozhodnúť odísť. Ale ak odíde od muža s pevným postojom, problém bol v nej, nie vo vás. Čo nemôžete, je pokračovať v tomto polovičnom živote. V tomto manželskom limbe. V tejto pomalej smrti. Buď vzkriesite muža vo svojom vnútri, alebo príjmete rakvu, ktorú ste si sami postavili. Neexistuje stredná cesta. Neexistuje šedá zóna. Buď vediete, alebo ste vedení. Buď máte pevný postoj, alebo ste zarámovaní. Dám vám posledný príklad. Michal, 49 rokov. Manažér nadnárodnej spoločnosti. 22 rokov ženatý. 3 synovia. Zdanlivo dokonalý život. Ale vnútorne mŕtvy. Manželka prevzala úplnú kontrolu. Bol len tichým živiteľom. Duchom, ktorý platil účty. Michal sa rozhodol zmeniť, ale bol strategický. Neoznámil to. Nerobil drámu. Jednoducho začal. Posilňovňa o 5:00 ráno. Každý deň. Ona sa sťažovala, že ju budík budí. Kúpil si inteligentné hodinky s vibráciami. Problém vyriešený. Vrátil sa k tenisu. 2-krát týždenne. Ona povedala, že je to strata času. On neodpovedal. Len pokračoval. Začal chodiť s priateľmi raz týždenne. Ona urobila škandál. On zostal pokojný. Potrebujem to pre svoju rovnováhu. Vrátim sa o 23:00. 6 mesiacov odporu, neustále testy, provokácie, hrozby. Michal si udržal pevný postoj. Nikdy nevysvetľoval príliš veľa. Nikdy sa neospravedlňoval. Nikdy nežiadal povolenie. Jednoducho to urobil. O rok bola transformácia viditeľná. Nie len fyzická, mentálna, emocionálna, duchovná. Manželka ho začala sprevádzať do posilňovne. Začala sa pýtať na tenis, začala rešpektovať jeho vychádzky s priateľmi, začala iniciovať sex, začala sa k nemu správať ako k mužovi. Čo sa ti stalo? Spýtala sa jedného dňa. Vrátil som sa, odpovedal. Vrátil sa odkiaľ? Z miesta, kam muži chodia umierať, aby udržali mier, pochopila. A prvýkrát za roky sa jej do očí vrátila túžba. Jedného dňa sa čas minie, jedného dňa sa zobudíte vo veku 60-70 rokov, pozriete sa späť a uvedomíte si, že ste žili život niekoho iného, že ste nasledovali scenár niekoho iného, že ste zomreli bez toho, aby ste skutočne žili. Ten deň sa blíži. Rýchlejšie, ako si myslíte. Koľko rokov ste už premárnili? Koľko príležitostí ste už stratili? Koľkokrát ste už ustúpili, keď ste mali trvať na svojom? Koľkokrát ste už prosili, keď ste mali odísť? Koľkokrát ste už prijali, keď ste mali odmietnúť? Minulosť sa skončila. Zomrela. Nevráti sa. Ale budúcnosť je stále otvorená, stále dostupná, stále čaká na vaše rozhodnutia, vaše činy, vaše vedenie. Môžete naďalej obviňovať ju, obviňovať okolnosti, obviňovať spoločnosť, obviňovať médiá, obviňovať všetkých okrem jedinej osoby, ktorá má moc zmeniť vašu situáciu, vás. Alebo môžete prevziať úplnú zodpovednosť, nie za to, čo sa stalo, ale za to, čo sa stane odteraz. Za muža, ktorým sa rozhodnete byť od tohto okamihu, za pevný postoj, ktorý sa rozhodnete udržať, za hranice, ktoré si stanovíte, za život, ktorý si vybudujete. Nehovorím, že to bude ľahké, bude to brutálne, bude to bolestivé, bude to najťažšia vojna, akú ste kedy bojovali. Pretože nepriateľ nie je vaša manželka, ste to vy sám. Vaše strachy, vaše neistoty, vaše podmienenosti,
Vaše obmedzujúce presvedčenia, strach z opustenia, ktorý vás núti prijať čokoľvek, strach z konfliktu, ktorý vás núti vždy ustúpiť, strach zo samoty, ktorý vás núti držať sa omrviniek, strach z odsúdenia, ktorý vás núti nasledovať scenár, strach zo zlyhania, ktorý vás núti ani sa nepokúsiť. Všetky tieto strachy sú reťaze a vy máte kľúč. Vždy ste ho mali, len ste si zabudli, kde ste ho nechali. Ale na druhej strane tejto vojny je sloboda. Nie sloboda od zodpovednosti. Sloboda byť tým, kým skutočne ste. Žiť podľa svojich podmienok. Byť rešpektovaný za to, kým ste, nie za to, čo zabezpečujete. Byť žiadaný pre svoju prítomnosť, nie pre svoju užitočnosť. Niektorí z vás to budú zdieľať a zajtra sa vrátia k rovnakému patetickému životu. Pocítia impuls k zmene na pár minút a potom zvíťazí zotrvačnosť. Pohodlie známeho väzenia bude silnejšie ako riziko neznámej slobody. Iní začnú s malými krokmi. Jedna hranica, jedno rozhodnutie, 1 hodina v posilňovni a budú budovať hybnosť. Deň čo deň, týždeň čo týždeň, až kým sa jedného dňa nezobudia a neuvedomia si, vrátil som sa. Som to opäť ja, som živý. A vaša manželka? Ona si to všimne. Môže to trvať týždne, môže to trvať mesiace, ale ona si to všimne a bude reagovať. Môže spočiatku odporovať, môže násilne útočiť, môže sa dokonca vyhrážať, ale ak si udržíte kurz, ak vytrváte, ak bude váš pevný postoj neotrasiteľný, ona si vyberie. Buď príjme nového vás a manželstvo sa znovu zrodí za nových podmienok, alebo vás odmietne a rozídete sa. Oba výsledky sú víťazstvá, pretože oba sú pravdivé, oba sú autentické, oba sú lepšie ako lož, ktorú teraz žijete. Zaslúžite si ženu, ktorá vás rešpektuje, ktorá po vás túži, ktorá vás obdivuje, ktorá nasleduje vaše vedenie, ktorá dôveruje vašim rozhodnutiam, ktorá si váži vašu prítomnosť. Ak vaša súčasná manželka nemôže byť touto ženou, aj keď ste najlepším mužom, akým môžete byť, potom nie je pre vás tou správnou ženou. Ale najprv musíte byť týmto mužom. Nemôžete požadovať rešpekt bez toho, aby ste boli úctyhodní. Nemôžete požadovať túžbu bez toho, aby ste boli žiadúci. Nemôžete očakávať obdiv bez toho, aby ste boli obdivuhodní. Nemôžete viesť bez smeru. Nemôžete mať pevný postoj bez presvedčenia. Cesta začína teraz, v tomto okamihu, rozhodnutím. Budete naďalej čítať príbehy iných mužov, ktorí sa zmenili? Alebo napíšete svoj vlastný príbeh? Budete naďalej pozerať videá o mužskom postoji? Alebo si vybudujete ten svoj? Pomyslite na Karola, ktorý sa vracia z posilňovne, spotený, silný, živý, zatiaľ čo ho manželka pozoruje inými očami. Pomyslite na Petra na jeho motokrose, slobodného, divokého muža, zatiaľ čo manželka cíti niečo, na čo zabudla. Pomyslite na Richarda, ktorý robí rozhodnutia, vedie, velí, zatiaľ čo manželka znovu objavuje muža, ktorý ju kedysi získal. Teraz pomyslite na seba. O 6 mesiacov, o rok, s pevným postojom, jasnými hranicami, definovaným účelom, prirodzeným vedením. Aký by bol váš život? Aké by bolo vaše manželstvo? Aký by bol pohľad vašej manželky? To nie je fantázia. Je to možnosť. Je to potenciál čakajúci na aktiváciu. Je to muž vo vašom vnútri, ktorý čaká na povolenie existovať. Ale povolenie musí prísť od vás. Nikto iný ho nemôže dať. Nikto iný ho nedá. Voľba je brutálna a jednoduchá. Pokračujte v umieraní alebo začnite žiť. Pokračujte v ustupovaní alebo začnite viesť. Pokračujte v prosení alebo začnite veliť. Pokračujte v tom, že ste mužom, ktorým sa naučila pohrdať, alebo sa staňte mužom, ktorého nemôže ignorovať. Neexistuje žiadna mágia, neexistuje žiadna skratka, neexistuje žiadna tajná technika. Existuje len každodenné rozhodnutie byť mužom. Udržať si pevný postoj, viesť svoj život, stanoviť si svoje podmienky, žiť svoju pravdu. Každý deň, ktorý odkladáte, je deň ukradnutý z vašej transformácie. Každý okamih váhania je okamih potvrdenia vašej slabosti. Každá výhovorka je klinec do rakvy vášho manželstva, ale každá akcia je krokom k slobode.
Každá udržaná hranica je budovaním rešpektu. Každé vedené rozhodnutie je demonštráciou sily. Každý okamih pevného postoja je vyhlásením toho, kým sa rozhodnete byť. Dostali sme sa nakoniec. Ale pre vás to môže byť začiatok. Okamih, keď sa všetko zmení. Keď prestanete byť divákom vlastného života a stanete sa protagonistom. Keď prestanete reagovať a začnete tvoriť. Keď prestanete umierať a začnete žiť. Pozrite sa na svoj život teraz. Pozrite sa úprimne. Bez filtrov. Bez výhovoriek. Bez racionalizácií. Ste spokojní? Ste živí? Ste rešpektovaní? Vediete? Máte kontrolu? Ak je odpoveď nie, viete, čo musíte urobiť. Nie zajtra, nie v pondelok, nie na budúci rok. Teraz, dnes, v tomto okamihu. Vstaňte, choďte do posilňovne, stanovte si hranicu, urobte rozhodnutie, veďte niečo, čokoľvek, ale urobte to. Konajte, hýbte sa. Pretože zatiaľ, čo to čítate, premýšľate, zvažujete, racionalizujete, vaša manželka sa rozhoduje, či ste ešte dosť muž. Čas plynie. Rozhodnutie sa prijíma. S vami alebo bez vás. Slabí muži čakajú na dokonalý okamih. Silní muži okamih tvoria. Mŕtvi muži nemajú okamihy. Ktorým sa rozhodnete byť? Voľba bola vždy vaša. Vždy bude vaša. Môžete obviňovať svet. Môžete obviňovať ju. Môžete obviňovať okolnosti. Ale nakoniec, sám v tme, viete pravdu. Vy ste si zvolili každé ustúpenie, každé cúvnutie, každé prijaté poníženie. A môžete si zvoliť inak. Od teraz. Od tejto sekundy. Môžete si zvoliť pevný postoj. Zvoliť vedenie. Zvoliť sebaúctu. Zvoliť žiť ako muž. Vaša manželka čaká. Nie vedome, ale inštinktívne. Čaká, kým sa prebudíte. Čaká, kým budete viesť. Čaká, kým budete mužom, ktorého môže rešpektovať. Alebo čaká na konečné potvrdenie, že týmto mužom nikdy nebudete. Čo zistí, závisí od toho, čo urobíte odteraz. Voľba je vaša. Voľba bola vždy vaša. A hlboko, vo vnútri ste to vždy vedeli,